Sme patrali, aké podstatné a dôležité postavy nejakých generálov a plukovníkov by tam mali byť. A neskôr sme sa rozhodli aj poradiť s odborníkmi, pán docent Pavel Jakubčín z Trnavskej univerzity a pán doktor Tomáš Kubert z Ústavu pamäti národa. Už sme teda nekreslili, ale už sme tvorili vo Photoshope. Počas testovania menili pravidlá, aby to bolo vyvážené. Hru môžu hrať až 6, ak si vytvoria družstva. 70 kvízových kariet ukrýva fakty o SMP. Na začiatku ovládajú celé územie teda Nemci alebo okupanti a úlohou povstalcov je postupne ovládať čím viac územia. Naplánoval tú taktiku, kam poslať koľkých vojakov, koľko pohybu využiť, ktorú zbraň. Strategické miesta, taktické misie, mená, zbrane, vozidlá sú na základe historických faktov. Reálne taktické úlohy z povstania sú na armádnej kartičke. Tie sa pri každej hre odhaľujú v inom poradí. Čokoľvek, kde môžem vyhrať, je pre mňa veľmi atraktívne. Podľa mňa tá hra je výborná. No, máme denník udalosti, kde máme 7 týždňov. Koľko trvalo SMP? SMP trvalo 8 týždňov a toto tu vlastne máme s takým otvoreným koncom. Tu sa dajú dejiny zvrátiť, keďže obidve strany vlastne môžu vyhrať. Drahu Dobrovičová,